Čaute ľudia, opäť mám tu fanúšikov. Ahoj, ahoj. Ale to každý deň pozeráte moje videá? Áno. Hej? To krásne. Každý deň, kedy stávam o 12. tak idem si pozerať na tablet vaše videá. Hej? A jaké videá, jak sa volajú tie videá? Mrazík. Romano Mrazík. Potom? Páči sa mi ešte toto veľký muž, jak toto dievča, jak hodilo toho muža, tak Mikuláša. Chill. Cože? A tak vám keráme, penapuke, ale pod jedno kajtavo, barvalo! Barvalo nes! Tu manca keďža kaja policia. Hej. A čo povedal? Že ho ja by priniesol mu ženu. Či muža. Ja sú. Barvalo nes, Romek! Ty daj kaj. Pod jednom a buď zlatos! Rozumím dal? Joj. A graja, kočos, karej, bytovka! Hej, hej. Teraz ja. No? Že ja povedal Mikuláš. Aj Mikuláš, že môžem ísť dáčekom povedať dobre. A povedal, že môžem ísť do školy. Ale toto bolo najlepšie, jak spadol Mikuláš, nie? Barvalo nes! Áno. Romano Mikulášis? Ty vieš, aké máš meno? Kto? Ja? Ja neviem, aké ty máš meno, jak sa voláš? Tobias. Tobias, no vidíš. Ja som Davidko. Ja jem to, ja neviem. Ja Hej. sa volám Kevin. No vidíš, ty si Kevin, ja som A ja David. som Sanko. Ty si Sanko, no. Takže tu sú moji fanúšikovia. Opäť na akcii. Tu je môj fotograf. Pozdrav fanúšikov. Majo. Nedávajte mu odber. Dajte mu odber. A mne lajky. Čo ste mi povedali, čo pozeráte moje videá na Dajte YouTube? mu odber. Áno. To ideš to. Na každý video dajte mu like a odber. Ďakujem vám veľmi pekne, chlapci. David Tube. David Dobrý. David dobrý, to nič nevadí. Takže poznajú môj kanál, pozerajú moje videá, som veľmi vďačný, že pozerajú moje videá. Tak majte sa. Čau. Čau.